Čo je ale dôležité a v čom si myslím, že vzniká tá pasca, keď začneš na sebe robiť, ty pracuješ len s nejakým výsekom subjektívnej reality. A teraz tam máš toho partnera, a myslím tým kouča, terapeuta proste v osobnom rozvoji a ten ti ukazuje tú inú perspektívu, tak zrazu zistíš, že možno sa dokážeš na veci pozerať inak. A to je strašne dobrý pocit. A tým pádom máš pocit, že ideš veľmi rýchlo, veľmi ďaleko, že dopredu. Že urobíš že kopu roboty, hej, na tom začiatku. A potom automaticky ten mozog očakáva, že to pôjde takýmto procesom, čím ďalej, tým viac. Lenže ono to je zradnosť toho dopamínu ako takého, však veď ako to je neurotransmiter, ktorý má za úlohu nás motivovať. Čiže keď sa ti niečo takéto, že otvorí na 1, 2, 3, 5 stretnutiach, je tak to ty potom pocit, áno. Presne, tak ten mozog si urobí tú hranicu dopamínu tam, kde ho to prekvapilo, že wow, a chce o to viacej. Už nechce to, čo mal, ale chce o to viacej.